Ahojte priatelia, vitajte na kanáli Willer. Dnes vám ukážem, ako vytvoriť skupinové karty v Opere GX. Otvorte Operu GX, kliknite na nastavenia, napíšte sem Workspaces a povoľte túto funkciu. Ďalej musíme vytvoriť pracovný priestor. Kliknite pravým tlačidlom a vyberte Spravovať pracovné priestory. Pridajte napríklad Workspace 2 alebo 3 a kliknite na Vytvoriť. Podržte kláves Ctrl, vyberte dve karty, kliknite pravým tlačidlom a presunte ich do vášho herného pracovného priestoru, napríklad Workspace 3. Kliknite na tieto tri karty, ak ich chcete presunúť do Workspace 1. Teraz si môžete vyberať medzi kartami. To je všetko, dajte like, odberajte kanál. Prajem všetkým skvelý život a veľa šťastia. Dovidenia.